Hovorím na toho pána ani nepozorím. Nebudeme mať ani nič, ale nevadí to. On čakal. Čak ja som povedal, teraz, už o malú chvíľu, peší bojovníci skrížia svoje zbrane v boji. Obaja páni, račte prosím vyčkať na môj povel začať boj. Boj! A teraz už prišiel rad nájazcov. Bojovať budú na kopie. V prvom rozbehu ich proti sebe skrížia tatársky tarchán Dirlik Mirza a jeho súperom nebude nik iný ako jeho milosť, pán poručík Michal Borík. Najprv však pozdrav stade kolbiska súperovi na znak úcty a prejavenie rešpektu. Avšak teraz už idú zdvorilosti stranou. Zásah do terča, do štítu pána Borího. Ten zostáva pevne v sedle. Podporte svojich obľúbených jazdcov, milí diváci. Jedi Michal Borík, alebo Dirlik Mirza, vám tonul zásah. Kopia sa triešti. Dirlik Mirza je zjavne otrasený. Jeho panoši mu pomáhajú, koľko len môžu. Avšak Dirlik Mirza ukázal jednoznačné gesto. Nie je schopný pokračovať. Víťazí teda poručík Michal Borík. V druhom rozbehu sa stretnú na jednej strane
kapitán Benedikt Pográni a jeho vyzývateľom bude Sipahi Subaši Ahmed Gazi. Kto vzíde víťazne z tohto rozboja? Najprv pozdrav v strede kolbiska. Kto zostane v sedle? Kto vydrží viac? Opäť sa kopia trieština, opäť. Zostávajú obaja páni pevne, rázne a rozhodne v sedle. Na jednej strane náš kapitán Benedikt Pográni, na druhej Sipahi Subaši Ahmed Gazi. Sipahi zasahuje. Jeho milosť pána poručíka, k nemu už utekajú paroši. Opakuje sa nárazná situácia z predošlého rozbehu. Viditeľne otrasený kapitán Pográni s pomocou a podporou svojich panošov smeruje do stredu kolbiska, avšak už nie v sedle. Príjma s pokorou porážku aj poklakol, takže víťazom tohto rozboja je Sipahi Subaši Ahmed Gazi. A to znamená jediné. V záverečnom rozboji proti sebe kopie z krížia. Na jednej strane hosť Sipahi Subaši Ahmed Gazi. A na strane druhej uhorský jazdec poručík Michal Bory. Ktože sa stane víťazom dnešného turnaja, o tom sa rozhodne o malú chvíľu.